Takže čaute, vítam vás v dnešného videa. Dneska idem hrať dodové jednotky proti silným hráčom. Toto je už druhý diel, takže idem hrať proti silným hráčom, dokým ich neporazím. Takže idem hrať teraz proti nemu. A ja schytám nejakého slabého, ktorého zabijem hneď, tak ho samozrejme vypnem a dám nejakého silnejšieho. Takže môžeme ísť na to. Tento Billie Eilish. Dobre, už ma zapína. Už sa mi to zapína. Teraz musíme len počkať. Takže teraz počkáme. Dobre, mám nejakého hráča. OK, môžeme ísť na to. Dobre. Dobre, takže... OK, ideme na to. Takže začnem si nejakými týmito. OK, takže toto bolo fight storočia. Ona mi dala pickaxe. Dobre, poď. Že čo? Bro, you listening me? No speak. You on me? No speak. What you speak? Do you speak Slovakia? Okay. I'm French, me. Nie, ja som spadol. Restart response. Nie. I restart to play Fortnite. I don't play like No speaking. 3 months. No. No one words. Ježiš, takže ľudia... You know understand nothing. Nie, ľudia. Please. No. Už si tu zás? Nice. No! Takže ľudia, uvidíme sa u ďalšieho videa a čau.